Moja téma je v takom nejakom znení, že v niečom treba pokračovať a niečo treba prestať robiť. Niečo treba nechať a niečo treba začať. A taká naša prirodzená ľudská vlastnosť, aspoň teda ja to tak na sebe prežívam a vidím, že aj mnohí ďalší, že nemáme veľmi radi nové veci. Že aj keď ich nejako robíme, ale máme vždycky taký strach z nových vecí. A ja mnohokrát z osobnej skúsenosti, keď jednoducho niečo vidím a vnímam, že treba to spraviť a aj do toho idem. A niekedy, keď už tesne predtým, tak mám takú obavu z toho, mám taký strach, či to robiť, alebo či to nerobiť, alebo či to naozaj dotiahnuť do konca, alebo nedotiahnuť do konca. Máte také? Aj chcenie, aj nechcenie, aj obavy kolo toho, aj také veci. A mnohokrát máme radi naše staré vychodené koľaje a je to naša istota, je to niečo, kde je to pre nás normálne, bežné a niekedy je nám ťažko sa z niečoho vykoľajiť a nakoľajiť niečo iné. A ja chcem teraz trošku rozprávať o tom, že vždycky prichádzajú do života človeka situácie, možno, že to práve nie dnes, ale tak ako o tom vyhorení, keď sme nerozprávali, že vy ste už vyhoretí, lebo chudáci, keby ste boli vyhoretí, by ste tu asi neprišli. Ale aby sme tomu predchádzali, aby sme proste vedeli, ako v tom čase, keď to príde reagovať, tak aj táto téma nie je o tom, čo dnes, ale keď to príde, aby sme v tom čase vedeli možno, že reagovať. A tak prichádzajú také časy, kedy treba veci zmeniť. Kedy treba už nerobiť takto, a robiť inak. A niekedy sú to okolnosti života, ktoré nás do veci dotlačia. Niekedy keď človek nejak nehľadá Božiu vôľu, tak niekedy nás okolnosti naše životné, ktoré prídu, nás dotlačia do vecí. A niekedy sa tak domnievame, že toto je asi Božia vôľa. A niekedy to môže byť, ale často to vôbec nemusí byť Božia vôľa, ktorá sa udeje na základe toho, aké okolnosti sa v našom okolí vyskytnú. Možno, že skúsenosť mnohých z vás je, že keď ste chceli niekde ísť na nejakú akciu alebo na nejakú duchovnú záležitosť, tak rôzne veci sa zrazu postavili tesne predtým proti tomu, aby ste tam nešli, alebo aby ste to neurobili, aby sme to vzdali a aby sme proste neurobili to, čo naozaj proste Boh pre nás pripravil. A mnohokrát sa tomu tak nejako poddáme a povieme si tak, asi toto teraz nie je dôležité a teraz je dôležité toto. A niekedy sme si nie celkom istí, či sme dobre spravili, keď to takto spravíme. A to sú také aktuálne veci, ktoré sa nám dejú. Ale ja teraz nechcem hovoriť takých aktuálnych, že teraz niečo mám spraviť, alebo teraz... Ale o veciach, ktoré súvisia so životom a s budúcnosťou a s tým, čo mám robiť a čo nemám robiť. A že niekedy treba sa zastaviť. A tak, viete, keď máte izbu a už ju používate 5 rokov, poličky a skrinky, tak tam nájdete kopec bordelu, ktoré ste už minimálne 4 roky vôbec nepoužili a nechytili do ruky. Poznáte to? Poznámky a papiere a proste oblečenie, ktorý máte v šatníku oblečenie, ktoré nenosíte. Už 2 roky aspoň. No, viete, ja som taký prípad, že keď niečo dostanem, tak najskôr mi to postojí v skrini a potom začnem nosiť a potom zase mi to stojí v skrini, až kým to vyhodím. A tak možno, že niekedy máme taký problém urobiť takú revíziu, či toto naozaj ešte treba a tak aj v tých veciach, ktoré robíme, proste niekedy robíme veci, ktoré už nemáme robiť, lebo proste je to tak bežné, lebo sme tak zvyknutí, lebo proste je to taký normálny štandard, alebo proste tak sme to mali a jednoducho takto skúsme robiť ďalej. Ja som sa tak vždycky snažil hľadať, že vlastne čo robiť, ako kedy a teda pre nás ako pre spoločenstvo je začiatok školského roka, pre väčšinu z vás, ktorí slúžite, vedete, že začiatok školského roka vždycky vecou, kde sa veci nastavujú, kde sa premýšľa, že čo je dôležité, čo nie je dôležité, čo budeme robiť tento rok. A pri tom všetkom, keď niečo chceme robiť a chceme robiť nejaké nové veci, zistíme, že vlastne ich už nemáme silu robiť, lebo toľko už veci robíme, že toto, čo možno, že nám Boh dáva a nám ukazuje, že toto by sme mali robiť, že toto už nezvládneme robiť. Že toto už
nám uniká a nedá sa nám to spraviť. A niekedy niektoré veci, ktoré Boh od nás chce, ktoré vnímame, že Boh nás chce, jednoducho niekedy povieme, že, alebo si tak očistíme svedomie, že tak trošku do toho ťukneme a potom robíme naspäť tie veci, ktoré sme zvyknutí a ktoré máme tak bežne zaužívané. Ja teraz nechcem nejak byť ani kritický, ani nič, ale niekedy, ako kňazi napríklad, tak máme zaužívaný nejaký systém, že takto to by malo fungovať vo farnosti, že by malo byť tak. A máme problém urobiť to inak, lebo čo povedia ľudia, lebo čo povedia kolegovia, lebo ako to bude vyzerať, keď ja budem robiť veci trošku inak. A tak potom sa modlíme, Pane, chcem plniť Tvoju vôľu, ale vlastne väčšinou plním vôľu iných ľudí. Alebo ani nie ich vôľu, ale myslím si, že ich očakávania sú také a snažím sa tomu prispôsobiť. A tak v živote, aj v takej službe, v každej službe sú veci, ktoré sú aktuálne a na ktoré treba dať dôraz a nemusia byť až na veky aktuálne. A chcem hovoriť o tom, že je dôležité mať tú citlivosť na to, čo treba robiť v tomto čase. Ako rozprával Robo, aj ten taký duchovný svet a duchovný život v jednotlivých spoločenstvách má niekedy ako keby také ročné obdobia. Že niekedy je zima a nejde sa nič a treba oddychnúť a treba načerpať možno. A sú obdobia, kedy je jar a kedy sa zasieva a kedy proste je intenzívna práca. Potom je leto, kedy sa tiež niečo žne a niekedy sa čaká za úrodou, lebo niekedy, keď sa zasieje, musí sa počkať za tým, aby prišla úroda. A potom je čas, kedy sa zbiera a potom zase príde čas, kedy je to taký útlm. Pre nás je to tak bežné a možno, že v iných tých častiach sveta nemajú presne také ročné obdobie ako my, ale nechcem to znasilňovať, že presne tak toto je, ale len obrazne povedať. A takto nejako to niekedy aj v duchovnom živote. A v tých rôznych obdobiach, keď budem robiť stále rovnaké aktivity, tak minieme sa, netrafíme do cieľa, jednoducho netrafíme klinec po hlavičke, lebo jednoducho budeme robiť niečo, čo je nepatričné robiť v lete, čo sa robí proste na jeseň, alebo čo nepatričné robiť na jar, proste čo sa robí v zime, alebo čo naopak budeme robiť, alebo budeme sa tváriť, že všetko je stále nemenné. A tak aj v svojom osobnom živote, aj v takomto živote služby sú také tie rôzne obdobia a ja vám teraz neviem dať presný recept, ani moja prednáška nie je o tom, aby som dal nejaký presný recept, ale je to vždycky o tom hľadať, čo je dôležité teraz a čo spravíme vtedy, keď ešte zvýši čas. A ešte možno, že to trošku dokreslím. Božie slovo hovorí v knihe Kazateľ. Všetko má svoj čas. Všetko má svoj čas. Čas je na to, čas. Prečítajte si to, áno, Kazateľ 3. kapitola. Takisto v rodine nemôžeme sa k deťom, ktorí sú puberťáci, správať ako k deťom, ktoré majú 5 rokov. Keď to rodičia takto robia a správajú sa paušálne k deťom a nevedia sa inak správať ako k deťom, ktoré majú 3 až 5 rokov, tak jednoducho nevedia potom vychovať. Pretože inak sa treba spraviť k tým deťom, inak treba trestať, inak treba odmenovať, inak treba proste naplňať ich emocionálne potreby a neviem proste aké iné potreby. Takisto proste v cirkvi máme ľudí a máme tie obdobia rôzne, kde treba iné potreby naplňať a keď sa nenaplnia tie potreby, ktoré aktuálne treba naplniť, tak sú potom ľudia z toho frustrovaní, unavení, zaspatí, nefunkční. Potom tí ľudia, ktorí sú nám zverení a ktorým slúžime, jednoducho. A je to vec takisto toho duchovného rodičovstva, duchovného otcovstva alebo materstva. Niektorí tu ste ešte detičky duchovné, niektorí ste otcovia, niektorí ste matky. A tú prácu a tú službu potrebujeme robiť a rozumieť, ako voči komu ju vykonávame, voči akej skupine čo robíme. A teda potrebujeme tie svoje prístupy nejak tak prehodnocovať. Prakticky napríklad. Z mojej skúsenosti, alebo z mojej praxe. Napríklad, ja keď som prišiel do tej služby, ktorá bola mimo tej pastorácie bežnej, tak hneď na začiatku som videl, že nemám každý deň mať liturgiu. Teda nemám večer mať liturgiu, iba v nedeľu vo sviatky. A cítil som sa neskôr z toho zle a nepríjemne, lebo však fára, kňaz a proste nemať každý deň liturgiu.
A až neskôr, po pár rokoch som pochopil, že prečo, alebo kvôli čomu, tak vnútorne to tak neviem celkom presne odovzdať, ale viem, že keby sme začali a dali dôraz na spoločenstva a na formáciu malého počtu ľudí v malých skupinkách, tak by dnes nebolo nič. A tento dôraz a vlastne takéto povolanie, ktoré Boh možno mne osobne dal a ktoré zatiaľ sa nezmenilo, je budovať malé skupinky, ktoré proste kresťanov, veriacich na romských osadách, ktoré budú poznať Boha, rozumieť mu, budú ochotné slúžiť a budú môcť byť tým kvasom, ktoré potom prekvasí toto ostatné a tú ostatnú spoločnosť. A ja verím, že buď to budem ja, alebo Boh pošle nejakého iného človeka s víziou proste zasiahnuť masy, zasiahnuť proste veľa ľudí. A možno, že to vôbec nebudem ja, ale moje poslanie je toto a potrebujem prispôsobiť tomu poslaniu, ktoré ja vnímam, svoje konanie a svoju službu. Alebo napríklad, Pán nás volal v takom tom poslednom čase, minulý rok, aby sme proste činili zástupné pokánie. A tak zástupné pokánie je niečo, kde proste zástupne za ľudí prosíme o odpustenie hriechov, ktoré sa robili v minulosti, ktoré robili naši predkovia, rodičia a ľudia z nášho národa, z našej obce alebo tak. A teda sme to vnímali nejaký čas a potom sme teda zaviedli pred liturgiou, asi pol roka sme sa pred každou nedeľnou liturgiou modlili zástupné pokánie, také knižky, brožúrky a sme sa modlili a prosili sme Boha o odpustenie za tie veci. A prišiel čas, keď sme to už zanechali a prosím, predtým sme mali chvály a pred každú liturgiu sme mali chvály a modlili sme sa, uctievali sme Pána. A vždycky je čas na niečo iné. A ono jednak proste to prináša takú čerstvosť do toho života spoločenstva a jednak dovolujeme tomu, aby nás Boh nejakým spôsobom konkrétne viedol. Sú samozrejme veci, ktoré patria do nejakej štruktúry, ale sú veci, ktoré sú voľné a ktoré proste je dôležité vnímať a hľadať a uskutočniť potom tak, ako proste to aktuálne potrebné teraz v tomto čase. Dokonca to dotiahnem do takého až štádia, že niekedy je dobre ľudí nechať prísť a niekedy je dobre nechať ľudí odísť. Že ja som robil dlhý čas takú chybu, že som nechcel nechať ľudí odísť. A trpel som. A po pár rokoch takéhoto utrpenia, z takéto mojej snahy zachraňovať ľudí, proste mi Boh ukázal, že proste niekedy je čas, aby ľudia prišli, potom je čas, aby ľudia odišli a čo s tým narobíš? Musíš to dovoliť, aby proste odišli, keď jednoducho chcú odísť. To sú Pánovi ľudia, nie moji ľudia proste, aby ja som ich držal na nitkách. A niekedy proste Boh chce, aby tí ľudia odišli, aby mohli prísť iní ľudia, ktorí možno, že budú naozaj stabilní a ktorí budú naozaj stať pevne. A niekedy, keď niektorých ľudí nechceme pustiť, tak nedovolím, aby iných ľudí prišli. Je naozaj čas na rôzne veci. Keď som mal malé deti, tak som mal veľa času popoludní proste byť niekde preč a byť v teréne a byť s ľuďmi a robiť s mladými a neviem čo všetko. Teraz, keď už mám väčšie deti, už s nimi do poludnia nie som. Už som s nimi tak akurát popoludní niekedy, lebo ešte keď idú na zúšku, tak sú až večer doma. A zase prichádza čas, keď nemôžem byť každý večer popoludní preč, lebo by som stratil svoje deti. A proste potrebujem vedieť, že čo môžem a čo nemôžem a na čo je práve teraz čas, aby som neurobil zle, aby som proste rešpektoval to, ako proste tie veci sú, ako proste prichádzajú a tak maximálne 3-krát, určite jeden deň som tak, že mám ich na starosti, manželka má nejaké spoločenstvo alebo má nejakú službu jeden z týždňa, jeden ešte je taký, aby bol variabilný, aby sa dalo a ostatné nie sú také, kedy môžem robiť, ale aby som mal proste ten čas byť s deťmi. A je čas, kedy naozaj človek, čo viem, ja keď som bol na vysokej škole, na prvej vysokej škole, tak som si už v 3. ročníku povedal, už nikdy viac, už dokončím školu, už nikdy neviem študovať. A na konci 4. ročníka ma Boh povolal, aby som išiel do seminára a ja som ďalšie 4 roky ešte bol v seminári potom.
Čo? A povedal som, že nikdy už nebudem študovať, hej, už žiadny doktorát a nič, proste nikto nehovorí o ďalšom štúdiu. A teda naše predstavy niekedy sú také, ale jednoducho, aby sme naplnili Božiu vôľu, potrebujeme rozumieť, čo Boh chce teraz. Ako? V osobným živote modlitebnom napríklad. Niekedy ťa Boh volá, aby si stával ráno a modlil sa. Aby si proste to robil naozaj tak verne a zodpovedne. Ale príde čas, keď proste to Boh od teba už vôbec nebude chcieť a bude chcieť od teba, aby si proste sa možno, že vedel, no možno, že stíšiť, ale som chcel povedať niečo iné, aby si vedel, že jeho láska ku mne nezávisí od toho, ako ja sa modlím k nemu. A nedovolí ti modliť sa. A ty si to skrizovaný a si nešťastný, lebo proste si sa tak perfektne vedel modliť a zrazu sa nevieš modliť. A Boh nás cez rôzne veci a rôzne tie obdobia chce naučiť rôznym veciam. A keď sme takí tvrdohlavie, furt chceme mať všetko rovnako, alebo dospeli sme k tomu, že takto to je, tak mnohé veci môžu na chvíľku fungovať a niektoré nebudú fungovať dlhodobo. Máte radi zmenu? Ako často meníte nábytok? Myslím, že ako často prestavujete nábytok? Manželka? Máte radi zmenu? Presúvate stoly v izbe? Nie? Nepresúvate? Dávate im televízor inde, či máte znal na tom istom mieste? Máte tak? A na 100 rokov, hej? Takú zmenu radi majú hlavne ženy, nie? Áno. Súhlasíte so mnou, ženy? Máte radi zmenu v takýchto veciach? Áno. A muži to potom platia, nie? No, ale áno, je to prirodzené jednoducho. Je to niečo, kde aj keď sme v manželstve, tak sa naozaj tým slúžime a učíme sa, že mať zmenu, alebo je dobrá vec. Mať stále rovnako veci niekedy môže znamenať, že potom nám to bráni, aby sme rástli, aby sme proste išli ďalej. Niekedy naozaj môže byť to, že sa niekto modlí proste s Božím slovom a modlí sa a proste je to pre ňo úžasné, ale môže prísť čas, keď proste Boh ho zavolá, aby sa modlil, ruženec. Aby sa modliť ruženec. Aby to pre ňo požehnaním. A môže prísť čas, kedy sa nebude modliť ani ruženec, ani s Božím slovom, keď bude len sedieť pred Bohom a nebude vedieť, čo má povedať. A bude to zase dobrý čas, bude to niečo iné a jednoducho niekedy sa bojíme toho, že tie veci prichádzajú a bojíme sa na to reagovať, lebo si stále chceme zachovať toto, čo sme sa už naučili, čo sme zistili, že takto to má byť. A takisto Pán Ježiš, keď bol na svete, tak nerobil každý rok to isté. A keď si všimnete proste, ako tie roky bežali, tak v každom roku fungovali celkom iné veci. A mal celkom iný program v každom tom roku svojho pôsobenia, toho trojročného pôsobenia. Nebolo to rovnaké. A keby si robil stále to isté a stále by len uzdravoval, tak by nedošli by veci, ktoré proste mali dôjsť až k tomu záveru a k tomu finále, kedy bol ukrižovaný na Golgote. A tak v tom raste a v tom živote cirkvi je dôležité vnímať to, čo a ako proste má v spoločenstve fungovať. Ja to teraz neviem, ani si neodvážim hovoriť nejaký recept na to, ako to má byť, len chcem povedať, že je to dôležité vnímať, hľadať, načúvať a nebyť obmedzený veľmi tým, že proste ako to bolo predtým. Cirkev je síce konzervatívna spoločnosť a bolo by zle, keby bola liberálna, ale niektoré veci v tej konzervatívnosti musia byť variabilné a voľné a proste musia byť podriadené tej aktuálnosti, tomu, čo je potreba. Si predstavte, že niekto by stále jedol risky. Máte radi risky, nie? A si predstav, že by si mal risky každý deň. Ako dlho by si vydržal mať rád risky? Áno, už len tak, keď pijete nejakú vodu, nie, nejakú minerálku, tak po chvíli vám už prestane chutiť, už chcete nejakú inú, nie? Chvíľku vám chutí džús, potom vám už nechutí, už nechcete ani vidieť džús, hej, chvíľku máte radi zemiakový šalát možno, ale keď je stále, tak ho už potom nechcete ani vidieť. A presne to isté je aj v tom duchovnom živote, že je jedlo,
ktoré treba zjesť, ale keď je stále rovnaké, ono stratíme na to chuť. A takisto aktivity v cirkvi sú veľmi dôležité, ale ak nemajú tú variabilnosť, oni stratia chuť, stanú sa zvykom, stanú sa rutinou. A keď sa toto stane, potom sme blízko zániku. Alebo sme blízko potom toho takého smutku, skleslosti, nechute a neviem čo všetkého. A potom hľadáme vinu niekde inde a proste prečo to tak je a prečo to nie je lepšie. A niekedy naozaj sa treba pýtať a často hovorím o tom, že naozaj chcem, aby nás Boh viedol a niekedy mu musíme naozaj aj dovoliť, aby nás viedol, aby to robil. Napríklad, keď poviem z rodiny, tak niekedy je dobre modliť sa s deťmi na posteli, v detskej, keď už idú spať. Ale príde čas, keď to už nie je dobré a keď sa treba modliť čo aj v kuchyni alebo v obývačke, normálne po sediačke a inak. Ak sa to nepreklopí, tak už s 15-ročnými deťmi, 17-ročnými sa tak pred spaním nebudete modliť každý deň, lebo to bude blbé. A veci sa musia niekedy posunúť a zmeniť, aby boli naozaj dobré a správne, musia sa urobiť inak. My sme mali napríklad jedno obdobie, sme mávali tak dosť pravidelne, ale dosť často, hlavne v letných mesiacoch, také bdenie na osade. Od 2. do 4. v noci. Prišli na osadu, haukali psi okolo nás a sme sa modlili a žehnali ľuďom, ktorí tam bývajú. Psi po chvíli stichli, už pochopili, že nás nevyženú. Ale väčšinou sme naozaj videli takéto ovocie, že niekde, nie všade, ale niekde naozaj sa udialo prebudenie, že ľudia sa obrátili, proste nič neurobili špeciálne, ani žiadne nejaké špeciálne aktivity, alebo nejakú úplne jednoduchú evangelizáciu, ktorú robíme bežne, pravidelne, a zrazu proste to ľudí zasiahlo. A niektoré veci potom, keď sme neurobili a tí ľudia sa obrátili, keď sme nezmenili svoj spôsob konania v spoločenstve, tak tí ľudia tak ako prišli, tak pekne aj odišli. A to sa nám môže stať. A preto hovorím, že v každom čase je dôležité byť pripravený na to, že niektoré veci je potrebné zmeniť. Viete, jak to v cirkvi zvykne byť, že proste keď sa presunie tá socha stadiaľ tam, a keď to niekto daroval z veriacich, a ešte nebude sa presunie až niekde dozadu, alebo tam, kde už nevidno, tak vzniká vzbúra a problém niekedy v obci. Hej. Niekde z iných vecí vznikajú problémy. Sme proste často zvyknutí a zameraní na to, aby to bolo takto, a niekedy, keď to už sa nerobí tak, ako to bolo predtým, tak sa nám zdá, že to už je zlé. To už nie je také, ako to bolo predtým. A prečo to nie je také? Napríklad jednu kapelu, ktorú som viedol, alebo ktorá slúžila, tak proste hrála a proste slúžili a všetko možné. A v istej chvíli som im povedal, že chlapi, ja vnímam, že by ste mali prestať hrať spolu ako kapela. Potom som mi to už pľuvol do očí, že už prestaňte hrať. Že to myslím vážne, však niektorí tu sedia. Áno. Už prestaňte hrať spolu, proste vaša služba je niekde inde a proste potrebuje sa vám otvoriť oči, aby keď budete furt ako jedna kapela, nikdy nespoznáte svoje povolanie. No, nenaštvali sa na mňa? A niektorí z toho sa ešte doteraz neprebrali. Ale už to začínajú chytať, už niektorým to začína dochádzať a ono to niekedy naozaj je treba niektoré veci zmeniť. A keď sa bojíme tých vecí a tej zmeny, lebo proste už sme si zvykli, že takto to je celkom fajn a takto by to aj mohlo byť, potom nie sme pripravení na Božie vedenie. Nie sme pripravení na to, aby Boh mohol niečo otočiť, zmeniť, lebo jednoducho my len stále stojíme a nikde sa nehybeme. Ale keď sme pripravení a keď sa hýbeme nejak, tak Boh nám vždycky potom aj nasmeruje. A niekedy je lepšie sa pomýliť, ako nedať priestor, aby Boh mohol niečo robiť. Ako stať. Niekedy je lepšie sa pomýliť, ako proste, a zistiť, že som sa pomýlil a priznať si to, ako proste nehýbať sa a radšej neurobiť nič, ako by som sa pomýlil. Bolo obdobie v môjom živote, keď som sa veľa postil. A je teraz obdobie napríklad, kedy sa
nepostím tak, ako som sa, ani náhodou sa nepostím tak, ako som sa kedysi postil. Vtedy to bolo dôležité a možno, že aj verím, že príde obdobie, keď sa znovu budem veľa postiť. Ale momentálne to nie je. A ja keby som sa aj potárhal možno, tak jednoducho to neviem, nedokážem, nemám to, jednoducho je to tam, kde si, čo, aj by som chcel, aj to nie je tak, ako, neviem, že sa nedokážem vôbec, ale nie je to toto, čo bolo vtedy. Vtedy to bolo iné a teraz je to iné. A možno, že Boh chcel ma očistiť a možno, že chcel niečo spraviť a ja viem čo, hej, ale niekedy sú veci tak a keď sa budeme tým trápiť, že prečo to nie je tak, ako to bolo včera a pred rokom a pred 2 rokmi, tak jednoducho budeme smutní ľudia, lebo proste Boh je síce stále ten istý, ale predsa stále živý a iný a hýbe sa a nie je to stále to isté. A tak na toto musíme byť pripravení v tých rôznych, naozaj veľmi rôznych rozmeroch, aj osobných, aj v rozmeroch spoločenstva, v rozmeroch toho vedenia. A teda jedna z takých vecí, že niekedy som takto, keď som začínal, tak som to tak vnímal, že zmena je dôležitá na to, aby sme boli pripravení, aby sme neboli spohodlnení. Ale dnes viem, že zmena je dôležitá aj na iné veci, nie len na to, ale aby sme boli pripravení aj ako ja, ako možno, že kňaz, vedúci, nejaký ten človek, ktorý to má na zodpovednosti, ale aj moji bratia, moje sestry, ktorí proste potrebujú byť pripravení, že keď sa povie, teraz to takto bude inak, alebo teraz pôjdeme tam, aby boli ochotní ísť, aby neboli zvyknutí, že to musí byť len takto. Takže toľko zhruba a keď môžete, teda v skupinkách sa o tomto podeliť, nemám nejaké konkrétne otázky pripravené. Neviem, či mi môže také pomôcť toto sformulovať. Také otázky, že či máme radi zmenu, aké zmeny sme urobili v poslednom čase, čo sa bojíme zmeniť, čo sme prestali robiť, lebo niektoré veci naozaj treba prestať robiť. A niektoré veci treba začať robiť. Mne napríklad trvalo asi pol roka, kým som presvedčil ľudí, aby nenariekali za tými, ktorí odišli zo spoločenstva. Asi pol roka mi trvalo, kým som im presvedčil, aby prestali stále lamentovať, modliť sa za nich, aby sa vrátili a neviem čo všetko. Nechceli prestať a furt som to musel nejako hovoriť. Hej. Potom sme mali obdobie, kedy ľudia pri modlitbe prosili a činili pokáňa, modlili sa, Bože, odpusť mi a toto. A to je super vec. Ale v istej chvíli som musel povedať, už dosť. Nemôžete stále proste len sa modliť za odpustenie hriechov, potrebujete žiť tak, aby ste nehrešili. Nechceli prijať liturgiu niekedy a toto a hento. A keď sme na začiatku, keď sme začínali, keď som prišiel do Čičavy, tak sme mali liturgie v garáži v Hlinnom. Žený kostol, proste prerobená garáž v Hlinnom. A v istej chvíli proste som vnímal, že proste musíme zmeniť, lebo keď budeme stále v tej garáži, tak budeme furt 15 a dosť. A tak sme proste išli do takého kultúrneho domu bývalého katolického. A tam sme tí 15 prišli a začali sme mať tam liturgiu. Pol roka mi trvalo, kým som presvedčil ľudí, že to fakt je dobré ísť do toho kultúrneho domu, aj keď na to nemáme, aj keď nás je málo, ale jednoducho, že keď tam nepôjdeme, tak sa nič nepohne. Za chvíľu bol plný kultúrny dom. Potom sme museli presvedčiť ľudí, že už nie v kultúrnom dome, ale že už budeme po obciach, lebo ďalší ľudia chceli prísť, ale už nedocestovali, alebo raz prišli, raz neprišli a začali sme po obciach mať liturgie. Prosím? Málo priestoru už bolo tam, áno. A proste niekedy naozaj máme program a proste ten program zameraný na formáciu a niekedy máme vyslovene zameraný na evangelizáciu, že žiadna formácia nie je a všetci choďte a proste hovorte. Ak to nejdete vonku, tak si plačte, že proste nič sa pre vás nerobí. Choďte von a budete požehnaní. A sú obdobia také a sú obdobia také, a je to dôležité a možno, že tak dám takého chrobáka do hlavy, že skúste nad tým rozmýšľať a skúsme možno, že to tak nejako prehodnocovať a hľadať, čo, Páne, chceš robiť teraz, čo mám zanechať a v čom mám pokračovať.
A ešte veľa by sa k tomu dalo povedať, ale už vám nepoviem, lebo už mi došli slova. Amen.